Proti tréme. Ako sa cítite vy, lepšie ako Ocko, alebo ste tiež taký nervózny? Myslím si, že ste nervóznejší. Najlepšie funguje uvoľnená atmosféra. Že Raja je farmacina. Čo je zaujímavé? Farmarčina. Ja, že farmacia. Nie. Máš rád lieky? Nie. Ani jeden. O ktorú sa postará Tomás a odhodlaní súťažiaci. Páli vám to. Dnes o 15.55 na Jojke.